jedným veľmi známym výrokom ešte známejšieho, ak nie najznámejšieho futbalového trénera FC Liverpoolu Billyho Shanklyho. Futbal je otázka, niektorí hovoria, že futbal je otázka života a smrti. Omyl, je to oveľa dôležitejšie. Tak neviem, či s Billym teda môžem úplne súhlasiť, podľa mňa dôležitejšie je to, že sa tu môžeme vidieť už po druhýkrát, teda konkrétne som a za to by som chcela poďakovať túto predsedovi oblastného futbalového zväzu Nitra, Štefanovi Kormanovi. Oblastný futbalový zväz v Nitre organizoval 3. ročník 11. roka Go All Travel 2016, ktorá sa konala opäť v Rumanovej. Po veľmi dobrej skúsenosti z predchádzajúceho ročníka bola voľba naša jasná a Rumanovčania opäť ukázali, že sa dokážu takýchto akcií zhostiť na výbornú, sme veľmi spokojní. Samotná akcia bola rozdelená na dve časti. Najskôr sme žrebovali 25. ročník Vianočného turnaja Nitrianskych novín. Toto podujatie je spojené s jubileom, ktoré majú aj Nitrianske noviny, že vlastne tento rok oslavujeme 25 rokov, takže sa patrila aj taká slávnostná atmosféra navodiť, ktorú sa nám aj dnes podarilo spraviť, za čo som teda rád a vďačný. Do skupiny K do posledného 5. riadku pôjde, môžeme otvoriť, určite. Štefanovičová. Takže Štefanovičová bude hrať v skupine K. Požiadavka bola, že nikdy nehral inde ako na Lapáši, hoci mal ponúk dosť. Taká Barcelona, FC Liverpool, Real Madrid, že bili sa o neho, strelec na pohľadanie a v tomto roku dal rovných 40 gólov. S jeho dvorným nahrávačom Henrichom Benkom si rozumejú aj naslepo. Vraj teda najlepšie v šatni, keď sa zhasne. No a chladnokrvný hroťak zaujal aj na tom letnom medzinárodnom Wroclaw Trophy, o ktoré sme rozprávali, kde dal 3 góly v 6 zápasoch. Dámy a páni, nie je to nikto iný ako Sebastian Pilka. Pekný večer. Dobrý večer. Bolo niečo, čo som... Neodchádzaj, utekáš odo mňa. Bolo niečo, čo som povedala zle? Všetko sedelo? No, možno aj hej. Možno hej, no tak dobre, tak ešte sa vždy môžem vyhovoriť tuto na Martina, pretože on to písal. Takže čo to je s tým Benkom? Ako si takto on ti nahráva aj napríklad akože dievčatá a ty akože žneš úspech, alebo ako to je? Tak je to opačne skôr, ale hej, rozumieme si aj naslepo. Dobre, tak budeš to potom musieť douradovať s pánom, si povedal, s Kylianom. Takže ešte raz, určite gratulácia za toto víťazstvo, za najlepšieho staršieho dorastenca z Lapášu Sebastianovi Pilkovi. A dresy od Adidasu, ale jej samozrejme nemôžu chýbať. Ideme na najlepšieho mladšieho dorastenca. Je z Machulinec a za mužov chytal už v 16. Veľký talent, vychytal 10-0. Priatelia, čo by za to dal taký Mucha, keby vychytal 10-0? Za rok vychytal 10-0 plus ďalšie 2 za výber na Wroclaw Trophy. Takže, dámy a páni, z Machuliniec k nám prichádza Martin Červený. No tak 10 shoutoutov, to je úžasné. Samozrejme, a ešte viac poteša, keď 3 sú záčko. To tak ty máš v tom jasno, to som veľmi rada. Tuto pozri sa, dostávaš takú krásnu cenu pre Martina Červeného. Veľká gratulácia pre najlepšieho mladšieho dorastenca Martina Červeného z Machuliniec. Výborne, takže my môžeme postúpiť ďalej do kategórie najlepší starší žiak. To je do 15 rokov a tento mladý muž bude z Kolíňan. Žiakov Kolíňan si bez neho nemožno ani len predstaviť. Ďalší z vroclavských ťahuňov zamotá súperom hlavy okúzľujúcou loptovou technikou, mršnosťou a prehľadom v hre. Úžasne napísané. Dámy a páni, Miloš Lacika. Ahoj Miloško. Dobrý deň, to bolo milé. Ešte teta si zabudol povedať, presne tak. Tak ja som počula, že ty radšej rozprávaš nohami ako ústami. Čo je na tom? No, ale takto si frajerku nenájdeš. Musíš byť trošku výrečnejší. Ale ofinu máš na to, aby si našiel frajerku, to ti poviem.
Tak ale nebudem ťa, dobre, jasné, nebudem ťa trápiť. Mám tu poznámku, že netráp ho, tak ja ťa trápiť nebudem, ale podá ti ruku predseda oblastného zväzu, pán Kormana, samozrejme ti gratulujú aj ostatní, veľmi dôležití ľudia a veríme, že ťa to bude motivovať aj naďalej. Miloš Lacika z Kolíňa. A teraz prichádza veľmi taká milá, že najlepší Benjaminok. Dúfam, že aj ten bude taký rozkošný a povie mi toho možno viacej. Na dnešný gala večer to mal spomedzi najlepších mládežníkov najbližšie. Útočník Alekšinskej Benjaminky prežil skvelú jeseň. Dal úžasných 24 gólov a v priemere sa trafil, dámy a páni, každých 15 minút. Wow, to nie je maličkosť. Takže privítajte tu na pódiu spolu so mnou Sebastiana Barčáka. Čo to má? Skoro si sa nezmestil, prosím ťa, do tých dverí. Poď tuto k nám, ahoj. Sebastianko, dobrý. Každých 15 minút si dal gól? No. To ako sa dá, prosím ťa? No, tak, dobre. Ale tak z teba musia mať súperi strašný strach. No. No. Teba si zoberiem, tuším, domov. A čo to tá 46 na mikine? Čo to je? Čo ja viem? Čo ja viem, dobre. Ale my vieme, že si získal cenu pre najlepšieho Benjaminka. A takýto krásny dres dostávaš. Podaj ruku ako chlap. Výborne, postav sa tu na ďalším laureátom. Takže dámy a páni, Sebastian Barčák. A plynulo si prechádzame k najlepšiemu prípravkárovi. V nedeľu zažiaril a hneď je vo výbere. Minuloročný víťaz samozrejme najlepšieho prípravkára. Maťko Helník je už v klube FC Nitra, takže ja sa opýtam, aké budú ďalšie kroky. Víťaza najlepšieho prípravkára Benjamina Šabíka. Čau. Ahoj, dobrý. Ahoj. Čo to máš napísané, ukáž mi? Športový klub Nevidzaný, toto si zobral zodpovedne, tak ja ti samozrejme gratulujem. Veľa fanúšikov tu máš, ako tak vidím. Prosím ťa, a čo sme to o tebe povedali? Veď Matej Helník bol minuloročný víťaz a teraz je v FC Nitra. Ty kde budeš, prosím ťa, o rok? Neviem. Nevieš? Ale tak minimálne v FC Nitra by si to mohol dať. Čo ty na to? Povedz, že dáš. Dám. Dobre, to som chcela počuť. Takže, dámy a páni, Benjamin Šabík z Nevidzan získava ocenenie najlepšieho prípravkára a my veríme, že minimálne ako Maťko Helník sa na budúci rok dostane o nejaký schodík vyššie. My mu určite budeme držať palce. To veľký fešák zobral tento večer zodpovedne na košeli. Nevidzaní sú, ako to má byť. No a z tých najmladších ideme na posledné ocenenie a síce objav roka. Objav roka je Ščeladíc, volá sa Adrián Ďurčina, takže Adriánko, príď medzi nás. A ako tak počúvam a čítam, ty ešte len 2 mesiace hráš futbal, veď to je neuveriteľné a už takýto objav roka je z teba. A Jacksona si vychytal teraz. Toto si dal ten na pána. Ahoj, dobrý večer. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím ťa, 2 mesiace hráš futbal a už takéto akože ocenenia zbieraš? Tak, asi hej. Tak akože, ako inak by to aj mohlo byť však. Objav roka, Adrián Ďurčina, Čeladice, veď vidíš sa už na tomto. Tak aký bude tvoje ďalšie ocenenie? Čo budeš ďalej zbierať? Ťažko povedať. Ale v Slovák ťa objavil, to sedí. Na sídlisku ťa objavil, tak my veríme, že teda okrem toho, že si objavom roka, že teda budeš zbierať tie ocenenia viac a viac a prídeš sa nám pochváliť. Dobre? Dobre, takže ešte raz gratulujeme. Že možno, aby som doplnil Kristínku s tou informáciou, že Aďo hrá 2 mesiace futbal, tak to je naozaj pravda. Neviem, či to je jeho tréner Maťo Slovák, ale vám možno približím taký zaujímavý príbeh, že Maťo videl tohto chlapca hrať na sídlisku na Klokočine fotbal, zavolal ho do Čeladíc, chalanisko začal dávať góly, doporučil ho našim trénerom, to čo vám hovoríme stále, že aj keď sa objaví nejaká nominácia,
tak nie sú zavreté dvere pre ostatné deti. Treba doporučiť šikovného chlapca. Martin doporučil tohto chlapca do nášho výberu, ktorý nastúpil v sobotu v Trnave na pohári Západoslovenského futbalového zväzu a tento chlapec sa stal s 11 gólmi najlepším strelcom turnaja. Ťahal celé naše mužstvo. Takže preto Aďo Ďurčina je objavom tejto sezóny a nech mu to vyjde. To úžasné informácie sme sa dozvedeli teraz od Štefana, ja som preto veľmi rada, že ťa tu mám, bo ty vieš o týchto mladíkov naozaj veľmi veľa. Robert Jež z Babu. Dobrý večer. Nepočul som ešte raz. S kým tam sedíte? Vám to určite niekto povie. No či vás poslúchajú, alebo či tak hovoríte, že chalani týchto 91 minút je najdôležitejších, alebo čo tak zvyknete hovoriť svojim zverencom? Sú zlatí, musia poslúchať. Keď neposlúchajú, máme na to iné metódy zase. Napríklad? Ditko. Tam vždy zaberie, ja to poznám, dostanem jednu cez papu, taká som krotka, nebojte sa. Takže najlepší tréner Robert Jež z Babu, gratulujeme. A my posunieme sa ďalej o krôčik, odovzdáme cenu pre najlepšieho trénera dorastencov, teda do 19 rokov. A my to tu máme hneď samozrejme napísané. Peter Drahoš z Nevidza. Aká je vaša predstava romantiky? Podľa mňa futbalový štádion plný sviečok, ale tak skúste ma presvedčiť, že to tak nie je. Ja vám na to odpoviem veľmi rýchlo, tak jak ste hovorili Sebastianovi, že veríte, že pôjde s vami večer, tak ja verím, že vy pôjdete so mnou dneska. Dámy a páni, Peter Drahoš z Nevidzan získal ocenenie pre najlepšieho trénera dorastencov. Prechádzame na ocenenie najlepší tréner starších žiakov a nie je nik iný ako Martin Slovák z Čeladíc. Prečo ti hovoria cigán, však nevyzeráš, ja viem, jak vyzerá cigán. Tak mám to od malička, dal mi to prvý tréner, ešte keď sme boli ze Nitra, pán Greguš, a teď som videl. Ale nevadí, my ťa nemáme o to menej radšej. My ti samozrejme gratulujeme k postu a k nominácii a k víťazstvu za najlepšieho trénera starších žiakov. Že dámy a páni, pán Martin Slovák z Čeladíc. No a my môžeme prejsť na ďalších žiakov, respektíve konkrétne na najlepšieho trénera mladších žiakov a príde medzi nás pán Vladimír Chudáčik z Hajského. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Ja neviem, tak ja sa vás opýtam, čo zvyknete hovoriť svojim zverencom, keď napríklad prehrajú? Ja neviem, lebo Ronaldo zvykne hovoriť, že tak prehrali sme, lebo sme nevyhrali. Ako to on je veľký mysliteľ, ale tak vy hovoríte asi niečo lepšie svojim zverencom. Ja im vždycky hovorím, vy prehráte ešte veľakrát. To treba naučiť, potom naučite sa aj vyhrávať. Dobre, áno, treba najskôr začať aj vedieť prehrávať a potom môžeme aj vyhrávať. Veľmi správny postup, takže ešte raz veľká gratulácia a potlesk patrí najlepšiemu trénerovi mladších žiakov, pánovi Vladimírovi Chudáčikovi z Hajského. Pozrieme ešte, koľko trénerov tu máme pred sebou, ale už je posledný z posledných a je to najlepší tréner prípravky, teda do 11 rokov, pán Pavol Bíro z Veľkého Zálužia. Dobrý večer, prajeme. Večer. Tak prípravky, to sú takí tí malinkí chlapci. A máte nejakého naozaj, že obľúbenca, ktorý by ste si aj domov zobrali, ktorého máte jak za syna alebo vnúka? A nie, vy vnúka nemáte, ešte vy ste mladí. Za syna. Tak oni sú všetci dobrí. Všetci sú vaše zlatička. Áno, samozrejme. Dobre, tak to má byť, ale dáte im niekedy akože aj čo proto, nie? Keď neposlúchajú. Tak, samozrejme. Každý dostane to, čo si zaslúžia. Vy ste si pre túto chvíľu zaslúžili ocenenie za najlepšieho trénera prípravky
Gratulujeme, pán Pavol Piro z Veľkého Zálužia. Takže jedna veľká fotografia pre najlepších trénerov. Dorastencov, starších žiakov, mladších žiakov a prípravky. Páni, ešte raz veľká gratulácia, ďakujeme. Dôležitá súčasť diania vo futbale sú rozhodcovia, to je osobitná kapitola a ja som rád za to, že akých máme rozhodcov v našom futbalovom zväze. Jednak sme im poďakovali v tomto roku už tým, že sme pre nich zakúpili športovú výstroj v hodnote 10 000 eur. Takže naši rozhodcovia chodia na zápasy rovnako ustrojení, majú zimné bundy, majú športové tašky, dresy. Takisto naši rozhodcovia môžu hrať na vianočnom turnaji, majú svoje mužstvo, ktoré sa pripravuje potom na meranie rozhodcov. No a dnes sme vyhlásili takisto aj najlepšieho rozhodcu Lojza Macha. Je to už rozhodca, ktorý má svoje roky, ale proste u ňo platí, že čím starší, tým lepší. Dozrieva nám ako víno. A takisto sme chceli vlastne ukázať na to, že bez rozhodcov futbal hrať jednoducho nemôžeme. A ten potlesk, ktorý si dneska Lojzo Macho vyslúžil, dokázal, že sme vybrali správne. Počula som, že vy máte rád vtákov. Mám. A už som... Skôr cicavcov. Skôr cicav, no to sme my všetci, takže máte rád nás, áno? A tak povedzte mi niečo k tým vtákom viacej, aspoň tak. To je môj koníček. No to nás všetkých. Druhá láska okrem futbal. No tak dobre, tak... Manželka je tretia. Dobre, dúfam, že tu nie je s vami. Nie, že? Preto ste to povedali, preto ste silní. Nevadí, v každom prípade vám gratulujeme k tomuto oceneniu za najlepšieho rozhodcu. Dámy a páni, Alojz Macho. Takže ja by som tiež ešte chcel poďakovať aj touto cestou Lojskovi Machovi, pretože rozhodcovia, uznáte to všetci, sú najdôležitejšia súčasť často diania na tom trávniku. Rozhodca je predĺžená ruka zväzu a často hodnotíte našu prácu práve podľa toho, ako pískajú rozhodcovia. Je škoda, že máme strašne málo takýchto dobrých rozhodcov a takýchto skúsených rozhodcov, pretože keby bolo viac Machov, tak aj futbal na dedinách by vyzeral trošku ináč, ale na druhej strane vás chcem poprosiť, aby ste možno rešpektovali aj tých mladých rozhodcov a dali im šancu, pretože často hovoríme, aký futbal hráme, takých máme rozhodcov, takže nemôžu byť všetci 50-roční a nemôžu mať tie skúsenosti. A preto by som chcel ešte raz poďakovať Lojzovi Machovi a tiež by sme mali naozaj čím viac takýchto rozhodcov. Lojsko, ďakujem. Opäť veľmi pekné slova, takže ale zrejme to nie je váš prípad, že vy dostávate tie nedele po papuli. Takže ešte raz, veľká gratulácia. Takže Ibriško, ďakujem ti za všetko, čo si urobil a ešte urobíš pre futbalové hnutie. 80 rokov je naozaj veľmi krásny vek, si pracoval ako rozhodca, pracoval si v odborných komisiách, takže veľa šťastia ti želáme a ešte aby si bol taký aktívny a svieži, ako si teraz. Takže pán Dušan Marček oslavuje 70 rokov, takže takisto veľmi pekne ďakujeme za všetko, čo robíte v šarianskom regióne, pre šarianský futbal a nemá to čo prežiť. Strašne bolo. Takže Robo Hegedius oslavuje 60 rokov, všetci ho poznáte, či už spôsobenia futbalu na Lapáši. V posledných rokoch Robo drží na starosti našu disciplinárnu komisiu, je jej predseda, takže tie tresty a tie pokuty. A vlastne Robo naplňa zväzovú pokladnicu, keď to poviem tak, keď to pritiahnem za vlasy, že teda je to najväčší sponzor vlastného futbalového zväzu, ale jednoducho, kým niečo trestá, tak Robo musí trestať, aby bol poriadok a myslím si, že všetci vnímate prácu disciplinárnej komisie ako poctivú a zodpovednú a aj touto cestou chceme Robovi poďakovať aj k 60-ke, aj všetkému, čo pre nás robí. Ďakujem, Robo.
to vyšlo tak, že nakoniec to najlepšie, ale Tibor Mesároš oslavuje takisto jubileum, ale Tibor Mesároš robí futbal v Čifároch 46 rokov. Dobre počujete, 46 rokov. A v minulej sezóne sa nám podarilo presvedčiť Čifárčanov, aby prvýkrát v histórii klubu vôbec prvýkrát sa tu hrá žiacky futbal. Takže Tibor, ďakujem a verím, že vaši chlapci budú dôstojnými nástupcami, aby futbal v Čifároch ďalej pokračoval. Opäť krásne slova pre týchto mladíkov. Je to naozaj krásna posta, to by si zaslúžila nejakú fotografiu. Keď sa tu takto o 30 rokov stretneme, o 30. No ja mám teraz 20, máme taký rád. No, takže, páni, ešte raz veľmi pekne ďakujeme a veľký potlesk. Vyhlásili sme aj futbalistu roka 2016 z oblastného futbalového zväzu v Nitre. Samozrejme, futbalistov veľmi dobrých je veľa, takže naše hodnotenie mohlo byť subjektívne, ale verím, že bude na druhej strane motiváciou pre ďalších futbalistov, aby sa snažili v priebehu budúceho roka ešte viac a aby si ich všimli tréneri, aby si ich všimli naši ľudia z odborných komisí a aby sa možno o rok na 11 roka dostali zase noví chlapci. 36-ročný brankár dostal na jeseň len 3 góly. To sa mu ešte asi nikdy nepodarí. V Goal Trail 11 roka je jediným hráčom zo 7. ligy. A priženil sa, teda je za nevestu vo Vinodole. Dámy a páni, pán Peter Pinter Berky. Tuto vidíme účasť na Hamšíka. Fešák veľký ďalší. A nevyzerá jak nevesta. Sa tak hovorí, že za nevestu do Vinodolu. Tam sú sami domáci hráči, len vy jediný Peter ste odniekiaľ. Ako sa máte? Dobrý večer. Dobrý večer. Som povedala niečo zle, že ste Hamšíka, ale také ste sa tak zatvárili. Je Hamšíka, som ja. Toto. Ale vy ste lepšie, vy ste Vácej, vy ste teraz v Rumanovej a vy získavate ocenenie za najlepšieho brankára, takže gratulujem. A vy ste akože, čo teda dostal len 3 góly? Vy ste zatiahol roletu, jak Lašák v 2002, alebo ako to je? Súhlasím, ale veľká patrí taktiež Automaticky, ale že vždycky je to na vás, nie? Vždycky, keď dostane toľko gólov, tak len na vás od kabiny, nie? Áno aj, ale my samozrejme vám gratulujeme, dostávate takýto krásny žltý dres s vaším menom. Ja sa tuto posuniem trošku ďalej. Takže, dámy a páni, veľký potlesk pre Petra Pintera Berkyho z Vinodolu, ktorý získava ocenenie. Stredný obranca vyhral v júni s Bábom 6. ligu a ako nováčik je s ním zatiaľ na 3. mieste v 5. lige. Vraj tu majú nejakú kasu. Aha, to sme hovorili o tých fotkách, ktoré sú na Facebooku, ktoré sú v novinách a tie niečo stoja, tak sa opýtame ďalšiu otázku. Takže dámy a páni, prvý najlepší obranca, Ľuboš Takáč z Bábu. Ľuboš Takáč z Bábu, nemal si to ďaleko, aj ty si mal dnes vo Sýpke. Ahoj, Ľuboš. Čau, ahoj. Poď tu to pohovorím, prosím ťa. Zamestnanie som krajšie. Ľuboš, tak z 8. do 5. po čom poškoluješ ďalej? A prečo hneď do 1? Čo si ty sprostejší, ak ty v tej prvej lige? Ja si myslím, že o nič. A myslím si, že si rovnako šikovný. A taktiež som sa ešte chcela opýtať, že čo stojí to, že si... vy máte teda tú kasu. No dobre, si toto. Máte kasu za fotky na Facebooku, na nejakom inom portáli, v nejakých novinách. A čo musíš zaplatiť za to, že si tuto v 11. roka? To by si veľmi lacno obišiel. A tak veríme, že to nebude ťa stáť nejaké extra mánie, pretože ale za toto určite
Milana. A tento krásny dres s tvojím menom. Takže, dámy a páni, Ľuboš Takáč, obce Báb, ocenenie za najlepšieho obrancu. A hneď k tebe privoláme ďalšieho najlepšieho obrancu. Je to domáci chalan. Domáci chalan, ten to nemal ďaleko, ten sa tu môže toto zrúbať. Volajú ho, to nepoviem, lebo to budete hneď vedieť. A na stredného obrancu je veľký Spolach. V júni postúpil z Rumanovou do 6. ligy. Nie do 5., ako som si ja myslela. Volajú ho Tekla a dámy páni, prichádza Martin Mikláš. Toto som si ja chcela celý večer, také ovácie. Ďakujem Bože. Nie to sa môže. Detko, hrdý detko. Áno. Detko je všade, detko je veľmi hrdý. Však Asi áno. aj ten ťa formoval. No určite. Čom ťa formoval, prosím ťa? Do jakej formičky teda? No také hviezdičkové. Hviezdičkové, to znamená, že budeš ešte veľká hviezda? No asi áno. Lebo v Rumanovej si evidentne veľká hviezda, takže veľký potles ešte raz pre Martina Mikláša z Rumanovej. Obrovský potles by si vyslúžil. Naozaj budeš veľká hviezda. A Čino Šani môže byť naozaj veľký. Gratulujeme pánu Rukovi. Ty si vážen už takého skvelého detka. Sa ťa opýtam na budúci rok, čo sa stalo. Dobre, teraz tu máme dvoch takých, ktorí tu nie sú. Ale to vôbec nevadí, pretože oni majú na to, aby si sem dala aj svojich zástupcov. Tak. A nejaké sťažnosti? Som si myslela, som zľakla. Takže, opora Chrénovej, aj keď kvôli práci príliš netrénuje, stále je v nedeľu najlepším hráčom mužstva. Takže dámy a páni, a hneď by som vyhlásila možno aj toho druhého, ktorý tu nie je, aby sme to možno takto urýchlili. Najlepší krajný obranca v lige a sála z neho istota a pokoj. Škoda, že tu nie je. Takže dámy a páni, Patrik Sajler a Peter Kováč získavajú ocenenia za najlepších obrancov naše 11. roka. Ale poprosíme zástupcov, a síce Marek Šesták, funkcionár klubu, a Ivan Varga, prezident klubu. Vy budete Marek Šesták, však? Prečo nám ten však neprišiel? Poďte sa povedať, prečo neprišiel? Čo jak ste aj povedali, pracovné povinnosti, ale bol som povedať. Podľa mňa, keby tak menej trošku pracoval a viacej užíval. To hovoríme. Ale až do tréningu. Však do hrobu si tú robotu predsa nezobere. A tak vy sa nehambíte. Pán Varga, vy sa nehambíte, poďte tuto tiež pomeň. Toto napríklad viem, čo sa stalo Petrovi Kováčovi, lebo je korúčky však. Penke, mať korúčky vlastný požiarník, vlastne hasiť povolania, takže otvoríme nemohol prejsť. Ja, že má nejaké soplíky, lebo vy muži, keď máte soplíky, vy už zomierate. Ale tak nie, tak toto je niečo vážnejšie, tak veľký potles pre Petra Kováča, aby sa uzdravil čím skôr, aby mohol zachraňovať naše príbytky. A tak sme radi, že aspoň poslali svojich zástupcov pána Ivana Vargu, prezidenta klubu, a Mareka Šestáka, funkcionára klubu obce Chrénová. Takže ešte raz veľký potles. A sadnite u nás, jasné, veď nemôžete chýbať. A ich nefoďte, veď oni nie sú tí futbalisti. Bože môj, ako to doma vysvetlia, že tu boli? Čo keď povedali, že tu nie sú? Dobre, takže 4 obrancov máme vybavených. Ja prevraciam list. A stredopoliarov máme ďalej na rane. A máme ich 3. Takže začneme dlhoročnou oporou Kráľovej nad Váhom. Zažil s ňou aj 5. ligu, futbal ho učili hrať pod Zobolom. A má že vraj patent na góly. Za Kráľov nastrieľal už minimálne neuveriteľných 100 gólov. Dámy a páni, Radovan Hadža z Kráľovej nad Váhom. Radovan Hadža z Kráľovej nad Váhom. Pane Bože, 100
čokoľvek, ale... Vidíš to, a čo som povedal? No, tak boskano, to je veľmi príjemné. A ja vlastne už na túto tému vôbec nežartujem. Takže, dámy a páni, Radovan Hadža získava ocenenie pre najlepšieho stredopoliara 11 roka. Sice nič nevie po maďarsky, ale zrejme góly strieľať vie, pretože mať na svojom konte takýto úctyhodný počet gólov naozaj nie je maličkosť. Radovan Hadža, kráľovina nad Váhom, Radovan Hadža. Môže sa takto bez vás postaviť? Všetky ste oči, musím ho teraz dozadu, aby som na to nezavadzala. A toto nie je pekné, že je starší než Jaromír Jágr. Keď už nikto nie je starší ako Jaromír Jágr. Preboha, ten pán má už asi 70 rokov, ale dôležité je, že stále mu to končuje a stále mu to hrá. Rovnako ako Robertovi Augustínovi z Lehoty. Robert Augustín, príď k nám. S krásnym modrým motýlikom. Robert, poďte k nám. A vy vôbec nie ste starší ako ja. Ja tomu Martinovi musím byť, že nie ste. Nie ste, verte mi. Žena má vždy pravdu, aj keby ju nemala, tak ju vždy má. Čo vám hoci? Čo sa vás opýtam? Napríklad, že teda keď si myslíte, alebo niekto túto z tých mladých 17-ročných si myslí, že už ste starší ako Jaromír Jágr, chcete zavesiť tie kopačky už na klinec, alebo budete to tam stále dirigovať? Lebo vy máte, že vraj tú dirigentskú taktovku, takú celkom presnú. Ešte, pokiaľ zdravie dovolí, tak... A vy ste mladý chalan, zdravie určite dovolí. Dámy a páni, Robert Augustín z Lehoty získava ďalšie ocenenie obrancu stredopoliara, pardon. Blahoželáme samozrejme všetci, ktorí sme tu a ktorí sú aj tam dolu. Nikto vám určite nezávidí, všetci vám to poprajú. Hneď k vám po Robertovej lavici zasadne ďalší výborný stredopoliar z Horného Ohája. Tu sme sa bavili, že to znie tak americky, že Ohio, že? Tu máte na krásne dediny tuto v okolí. A máme tu poznámku, že enfant terrible. Kto nevie, čo to znamená, nech zdvihne ruku. Všetci viete, čo znamená enfant terrible. Výborne, takže sa k tomu nemusíme vrácať. Enfant terrible Vrábelského futbalu vystrieľal v júni Hornému Ohaju postup do 6. ligy. Dámy a páni, Imrich File z Horného Ohaja. Imrich File, poď k nám, poďte. Tak samovolím, keď si všetkými dotýkam. Ani si ty mladý kráľ, tebe môžem. Gratulujem, môžem takto? Gratulujem. Tu mám také niečo, že dnes si tu, v sobotu na vybranej oblasti, na ľudským turnaji, čo to pre teba znamená? A niečo hlboké, prosím ťa. Hlboké? A myslím sa. Počkaj. 2 plus 2. 5. 9. No povedz, čo to pre teba znamená, naozaj. Čo nejaké to ocenenia sa mojich schopností futbalové. A tie schopnosti futbalové sú naozaj kvalitné, pretože získavaš ocenenie za najlepšieho stredopoliara, konkrétne teraz momentálne od Štefana Kormana, takže gratulujeme. Imrich File z Horného Ohája získava cenu za najlepšieho stredopoliara. A týmto sme si vybavili spomínaných stredopoliara. A my prichádzame na tých, ktorí najviac útočia, najviac gólov strieľajú. Ja ťa kontrolujem, Alenka, naozaj ti to ide, dobre. Nevedia to. Dobre, tak sa mi to viacej páči. Takže najlepších útočníkov máme opäť 3. Tak dobre rátame, aby sme boli... Máme ešte 3 sedačky. Dobre, vieš, rátal Vláčko, si šikovný chlapec. Takže na jeseň dal v 15 zápasoch 23 gólov. Nikdy nehral za iný klub ako v Ivánke, takže ďalší kardiak, a.k.a. srdciar. Dámy a páni, privítajte na pódium Martina Pagáča z Ivanky.
tak? Povedz, ide v tvojich šatách? Určite áno, lebo veľký šport, ktorý my hráme denne doma futbal, to je zabíjačka som. Aj mu trošku akože vynadáš za to, keď neposlúcha, alebo keď nehrá tak, ako si ty predstavuješ, alebo rovnako dobré ako ty? Ale nie. Ja vedem v tom, že má futbal, to je prvá rada. Prvá rada, ani škola nie je tak ako... Jemu ide školka veľmi dobré v školte, takže veľmi šikovný, neviem čo. Dobre, takže držíme mu palce, aby bol rovnako tak šikovný, ako si ty, Martin, pretože ty získavaš naozaj krásne ocenenie útočníka, to tak. Tak veľká gratulácia Martinovi Bagáčovi z Divanky, ktorý takto krásne vedie aj svojho syna k nádhernému športu, najviac známemu vo svete. Dobre, tak ak Martinovi si poľavom jeho stehne zasadne ďalší útočník. V posledných sezónach súťažil o korunu strelcov práve z PÍP, pretože toho sme ešte nevyhlásili a my nebudeme predbiehať. A tuto so spomínaným Martinom Bagáčom. Takže dámy a páni, z Klasova prichádza Tomáš Bako. Tomáš Bako z Klasova. Tomáš, ty si oranžový, jak cesta, teba by sme si všimli aj z vedľajšej budovy. Takto má byť, nech ťa dobre vidieť, dúfam, že ťa bude aj počuť. Ahoj, Tomáš, ahoj, nie dobrý. To tí mladí, keď by povedali dobrý, teta to je povede. Tomáš, že vraj v Klasove prerábate ihrisko. No, slúbené je zatiaľ ešte si nezačal. A budete lepšie hrať? Na technické strane, nie na dobre. No vieš čo, ja mám taký zážitok, bola som zo párkrát na Spartaku Trnava, na štadióne Antona Malatinského. Máme naozaj svetové podmienky a moc im to nepomáhalo. Aj včera to potvrdíte zase proti Dunajskej Strede, ale samozrejme verím, že to nebude váš prípad, že vy v tom Klasove, keď upravíte tam ihrisko, tak aj budete hrať na svetovej úrovni. Sľubte mi to. No, tak dúfam. No, tak dúfame, rovnako spolu s tebou dúfajú aj naši hostia, takže dámy a páni, Tomáš Bako z Klasova získava ďalšie ocenenie na najlepšieho útočníka 2016 Gold Trail 11 roka. A teraz ideme. Na tohoto som sa špeciálne tešila, na tohoto mladíka. Teda musím... Danko, čo? Si tu s frajerkou? Nie si. Dobre, teraz si môžem dovoliť toho, čo chce. Dobre. Takže, on už vie teda, o koho ide, ale minuloročné víťazstvo obhájí tohto roku. Je to kanonier zo Žitavian, ktoré sú jediným mužstvom z okresu Zlaté Moravce v 6. lige. Ja sa na ňu veľmi teším, pretože to taký platonický, neviem čo, to sa ešte dohodneme na pódiu. Takže dámy a páni, Daniel Drienovský zo Žitavia. Danko, poď sem. Som zvedavá, či ma pozveš na kávu aj tuto na pódiu, jak ma
Ja viem, čo to je, dámy a páni. Je to klimatizácia, je to mobilná prenosná klimatizácia, ktorú nám do súťaže, respektíve do tohto ocenenia venoval pán Peter Bojda z Čakajoviec. Peťko, prosím vás, príďte k nám opäť na pódium. Veľký potlesk, samozrejme si pán Peter Bojda zaslúži. Jasné, bez dresu ani ranu. Pán Peter Bojda venoval preto naše prekvapenie dnešného večera, čo som vám spomínala na začiatku, čo tu ešte nebolo po tieto ročníky, a síce za absolútneho a definitívneho hráča roka. Takže, dámy a páni, novinka tohoto ocenenia a gala večera. Ukazuješ na sebe, že chceš niečo povedať? Určite chceš, ale ja ešte zavolám teda toho druhého veľmi dôležitého pána a je to Matej Ivan z agentúry, ktorá zastupuje Míňa Stocha. Matej Ivan, prosím vás, príďte k nám na pódium. Prosím. Bol tu, on musel odísť a nechal ceny. Dobre, to je dôležitejšie. To je dôležitejšie najmä pre toho hráča roka, ktorý si definitívne toto ocenenie zaslúži. Ak si myslíte, že to je niekto z týchto tu pánov, okrem teda tohoto a tohoto, tak zatlieskajte teraz. No dobre, keby ste boli ticho, bolo by to horšie, pretože áno, je to jeden z tých, ktorý tu sedí tuto, na tomto našom krásnom pódiu. Ale ja teraz odovzdám slovo Štefanovi, lebo o tom určite fundovanejšie bude niečo povedať však. Ďakujem, Kristýnka. Tak ešte predtým, než poviem meno absolútneho víťaza alebo futbalistu roka 2016 v oblastnom futbalovom zväze v Nitre, by som chcel poďakovať chalanom aj zagratulovať im k tomu umiestneniu. Ja si myslím, že viacerí z nás vrátane mňa sme možno niektoré tých chlapcov videli prvýkrát. Čítame o nich, vidíme, ako dávajú góly, vidíme ich v zostavách pola. Dneska sme si mohli prvýkrát možno pozrieť, kto je Tomáš Bakov, kto je Juro File, kto je Peťo Pinter, Lubo Takáč. Ste pre niekoho sú to naozaj známe tváre, na druhej strane je dobre ich teraz vidieť a aj takýmto spôsobom poďakovať. Ale ešte raz najlepší z nich môže byť iba jeden. Počkaj, máme nejakú fanfáru? Počujem nejaké tipy. Zakričte kto? Kto dá viacej teda? Poďme za tohoto hráča, kto dá viacej? Počujem, to je niekoľko typov, Štefán, to nie je také, nie je zase, že jednoznačné. Či? Poď na tú melódiu a ideme vyhlásiť najlepšieho hráča roka, absolútneho, na rok 2016. Štefán, to je tým najlepších hráčov. Futbalista roka oblastného futbalového zväzu v Nitre za rok 2016 je Martin Pagáč. Martin Pagáč. Toto je absolútne prvý, ktorý získal takúto cenu. Takže za túto cenu som strašne rád, som nečakal, že budem ocenený a musím poďakovať všetkým svojim spoluhráčom, lebo vďaka im som získal túto cenu a chcel by som poďakovať hlavne aj rodine, ktorá je na mojej strane a podporuje ma v tomto futbale, i keď už je to ťažké a niekedy mi hovoria, že aby som už s tým skončil, ale proste ma to tak baví, že nedá sa to len tak. Je to na dlhé roky a potiahnem to čo najďalej, až sa bude dať. Dúfam, že to ocení túto cenu aj môj syn, ktorý hráva futbal a bude to taká vízia do jeho budúcnosti, že aj on by mohol nejaké tie ceny dostať. Udalosťou roka alebo udalosťou číslo 1 v našom futbalovom zväze bola tento rok účasť našich mládežníkov na medzinárodnom turnaji v Poľsku v Wrocław Trophy, na ktorom sme mali 5 mládežníckych družstiev od 9-ročných, 11, 13, 15, 17 až 19 ročných chlapcov. Tí najstarší nám dokázali vyhrať pod vedením Jožka brata. Tak ja verím, že títo chlapci nám ukázali teda, že zaslúžia si takéto akcie a budeme sa snažiť na leto opäť
vybrať nejaký turnaj v zahraničí, či to bude v Čechách, v Rakúsku, možno v Taliansku, alebo niekde pri Jadranskom mori, proste urobiť zase deťom nejaký zážitok a hlavne vymyslieť im nejakú motiváciu, aby sa snažili a aby sa snažili dostať do takýchto výberov. Moje poďakovanie patrí takisto starostom obcí. Dnes ich tu bolo veľmi veľa za to, že podporujú futbal na dedinách a často sú oni jedinými donormi, vďaka ktorým dedinský futbal môže fungovať, takže aj z tohto miesta by som im chcel poďakovať. Takisto patrí poďakovanie členom odborných komisí oblastného futbalového zväzu, pretože ak počúvame, že hráči hrajú futbal z lásky, tak aj naši funkcionári na zväze to robia popri svojich pracovných povinnostiach a to, akým spôsobom náš zväz funguje a ako je vnímaný, je zásluha všetkých týchto ľudí. Osobitne by som chcel poďakovať predsedkyni komisii rozhodcov Alenke Žáčikovej, predsedovi disciplinárnej komisie Robovi Hegedušovi, takisto predsedovi športovo-technickej komisie Tiborovi Rejvajovi. Ak som na niekoho zabudol, ospravedlňujem sa, ale všetko sú to pre nás dôležití ľudia. Cez ich prácu sme vnímaní a želám im teda do nového roka a do novej jarnej časti, aby pokračovali v tejto práci. Takisto by som chcel poďakovať všetkým činovníkom futbalu v Rumanovej za to, akým spôsobom pripravili túto akciu. Či už je to starosta obce Joško Jankovič, alebo prezident klubu Jaro Šedovič, Jaro Laboš, Peťo Varga. Mohol by som ich menovať ďaleko viacej. Všetky ženy, ktoré pripravili stoly, výzdobu. Jednoducho akcia bola parádna. Všetkému dala korunu Kristína Kormutová, moderátorka, ktorá postavila túto našu akciu do oveľa takého slávnostnejšieho rázu. Sme radi, že vždy príde a teda veríme, že aj o rok opäť poctí náš oblastný futbalový zväz svojou prítomnosťou. Samozrejme, tento priestor by som chcel využiť aj na to, aby sme pozvali všetkých futbalových fanúšikov na vyvrcholenie takej tej zimnej halovej sezóny v našom oblastnom futbalovom zväze. Je to tradičný turnaj, vianočný turnaj o pohár spoločnosti Mogeda a pohár primátora Nitry. Takže hrá sa to v 4 dňoch, 52 mustiev. Je to taká krásna bodka za futbalovým rokom. Takže ja verím, že sa budeme vidieť v športovej hale a stretneme sa v korektnej a športovej atmosfére.